Vítajte u nového videa. Dneska tu máme Lego Ninjago Movie ročenku z roku 2018. Máme tu figurku a na konci tohto videa si ukážeme komiks a figurku a zrecenzujeme si ju, že aká moc je pekná. A to je všetko, takže sa môžeme pustiť do videa. Tu máme návod, ako postaviť minifigurku Jaya. A to si postavíme na konci. Obsah. A aké zbranie? Máme nájsť zbrania a spočítať ich. Máme nakresliť Garmadona a máme v 8 smerovke nájsť názvy ninjov. Máme pomenovať zbranie. Máme priradiť obrázky ninjov k ich figurkám v meste, alebo tak nejak. Že ako sa postavy vyzerajú v meste. Tuto máme komiks. Tuto máme nájsť 5 rozdielov. Tuto máme nájsť rozdiel. Tuto máme nájsť Lego dieliky. Tuto máme zistiť, že kto je Garmadonov syn. Samozrejme Lloyd. Tuto máme postaviť... Tuto máme postaviť koulové kladivo. Tuto máme nájsť nejakého človeka, typečka. Toto neviem, čo je. Tuto máme nájsť na tomto obrázku takéto dieliky. Tuto máme správne spraviť obrázky, správne spraviť obrázok. Ďalší komiks. Tuto máme postavy a priradiť ich k odstieňom, teda k dieram. Tuto máme asi hadov a rebríky. Tuto máme priradiť farbu ninjov Máme priradiť farbu ninjov k ninjom. Tuto máme asi nejakú stolnú hru. Ďalšia stolná hra. Máme spraviť komiks. Máme spraviť obrázok. Máme nájsť rozdiely. Tuto máme zistiť, že kto zničil mesto. Asi to bude Garmadon, ale neviem, iba tipujem. A tuto máme zistiť, že koľko ninjov je na obrázku. Čo je na ďalšej strane. Na ďalšej strane musíme nájsť chyby. Tuto máme nájsť správny symbol musíme nájsť. Musíme nájsť tieto zbrane. A tuto máme odpovede. A tuto máme poslednú stranu. Takže ukážeme si figurku, že ako vyzerá. Ale ešte, ako sa vrhneme na túto figurku a zatiaľ sa vám video páči, tak mi prosím dajte odber. Mám iba jedného odberateľa. A čo to je za YouTube kanál s jedným odberateľom? Tak mi prosím dajte odber. A ešte si chcem pogratulovať za to, že som dostal 100 zhliadnutí na svojom prvom videu. Akože veľmi vám ďakujem. A už sa môžeme vrhnúť na figurku Sensei Jaya. Takže Sensei Jaya je taká klasická figurka, má senseiovský outfit. Taký asi klasický senseiovský outfit, ale taký inakší, ako má Mr. Wu. Má takú tyčku. Prosím, má tyčku. A potom máme Jayové vlasy. Ten dialek som nikdy nemal, akože Jayové vlasy. Teda možno na tejto figurke, ktorú používam, tak možno toto sú Jayové vlasy, ale to neviem. Ale môžeme si zrecenzovať figurku. Takže táto figurka je taká obyčajná. Má proste vlasy, ktorá je asi vo veľa setoch. Alebo vlastne nie, pretože teraz sa stále sú iba Jayové vlasy s takým
modrou čelenkou. Takže to sú špeciálne vlasy a môžem tu dať na nejakú figurku, napríklad na tohto Jaya. No a takto vyzerá nová figurka. Nová figurka s týmito vlasami a podľa mňa to nevyzerá až tak zle, len to obočie. Ale nevadí, táto figurka sa mi celkom páči a môžeme sa pozrieť na komiksy. Takže tuto máme komiks a akože je taký krátky a je o tom, že sa Jay háda o tom, že nikoho nezachránil a chcel si zobrať zlodeja on. Takže ho pustili a Jay ho potom zastavil. Ideme na druhý komiks, ktorý je tiež takto krátky, ale nevadí. A druhý komiks je proste o tom, že Garmadon chce, aby niečo milé aby o ňom niečo milé podal rozprávač. A takže o ničom komiks, ale zase dvojstranný komiks. Ale asi sa mi viacej páčil tento komiks. Sice tiež nie o ničom, ale to asi každý komiks nie o ničom, keď má iba dve strany. Ale tento komiks sa mi celkovo páčil. Celkovo sa mi páčil, ale nie až tak moc ako ostatné časopisy, pretože táto kniha má asi menej strán než tie časopisy, ktoré mám tuto ešte. U ďalšieho videa ich spravím. Ale že toto bolo o ničom a zobral som si túto knihu kvôli tomuto dieliku, aby môj Jay mohol mať vlasy. Ale nevadí, uvidíme sa u ďalšieho videa, dajte mi odber, uvidíme sa na budúce a ahoj.